Ináč máš asi tri pekné fotky, teda dúfam, že budú pekné. Nech si to tam valil, toho sokola. No, nech tam není na tej našej stránke furt len ten skurvený čierny potok, už mi to leze na nervy, aj ten Disneyland. Viete, jak bude blík na povale. Ale natáčam tak. Pozdravuj Pedra. Čo? Bože, pozdravuj Pedra. Lano. Ja to idem. Nejde mu to pustiť, lebo sa nám nenazve. Toto bude mega, keď toto bude nové video na stránke, ale... Toto bude na tej... Toto na mňa nasere. Nie, ale to je to tak, ty kokos, vie, ten čierny potok už mi leze krk. Ale tak však ja viem, že si to myslel zo srandy. Disneyland, ty kokos, a ja tam mám niekoľko stoviek fotiek doma.